Cesta za cieľom je občas minimálne tak pôvabná ako samotný cieľ. Často to ale zistíme, len keď ho dosiahneme. Ak je toto skúška dospelosti, tak mi môžu na budúce vylízať nohy. Nechali ma samotného v neznámom prostredí. Prvý raz bez inštrukcií, bez ochranných krídel, nechali ma nahého ako pravdu. Po prípade, ak je toto sen, tak dúfam, že teraz z neho aspoň nahlas kričím a čo chvíľa ma z neho jemne vytrhnú. Vôbec sa mi to nepáči. Sťažoval si sťažka kráčajúc. Bol sám ako zmetený víťaz jednočlenného závodu bez obecenstva. Cesta za cieľom sa občas javí ako bezcielna. Cieľ sa prevrta na povrch z niektorej zo skrytých hlbok ako zablúdiaci krtko. Niekedy je tých krtkov priveľa, inokedy je len jeden, jediný. A to ste mali vidieť tú vlhkú hlbočinu, vyzerala zhubne ako najstrašnejšie čierne diery z mojich nočných môr. Blé, tento lesík tiež nie je rajom. Je taký opustený a so zvláštnym, doposiaľ mi neznámym ovzduším. Ak je toto skúška, tak sa cítim ako si absurdne. Pripomína mi to blúdiace postavy Franza Kafku. Ani neviem, kam vlastne idem. Hľadám cieľ, no neviem, čo ním je. Sú ním moji známi? Alebo je to nejaké miesto? A možno hľadám nejakú obživu. A možno len svoj zánik. Už ma z toho ako si smedí. Putovanie je sem tam naozaj vyčerpávajúce a nadlho navonok bezcielne. Ale ono sa to väčšinou vždy na naše prekvapenie vykryštalizuje. Veď aj mráz prichádza len ako taký túlajúci sa chladný výdych prírody, no keď začne olizovať okná na starej chalupe, vykvitnú aj tam nakoniec úchvatné kvetiny. Toto hľadanie toho, čo je cieľom, je skutočne unavujúce. Určite by bolo unavujúce aj hľadanie samotného cieľa, ale vtedy by som aspoň vedel, za čím kráčam. Smäd sa mi zväčšil. Musím nájsť vodu, lebo inak čoskoro nájdem už len vlastný zánik. Pôjdem teda rovno až tam k tým dvom kopcom v diaľave. Aha, veď práve som prišiel na môj malý cieľ. Je ním hľadanie vody. Potešil sa a pridal rezkejšie do kroku. Tá cesta ale nebýva len taká jednoliatá. Občas sa na dlhý čas stane iba akousi všednou, ale skôr či neskôr príde nejaký malý či veľký zvrat. Našťastie je tu úžina. Tieto dva obrovské kopčiská by som asi nikdy nezdolal. Veď ešte poriadne ani neviem, čo je život. Nikdy som sa s takými oblúdami nestretol. Táto cestička medzi nimi je ako vyšitá pre také neskúsené stvorenie, akým som ja. A pozrite, tam leží obrovská kvapka a tam ďalšia a ďalšia vynárajú sa ako snežienky. Toto je nádhera. Cítim sa ako víťaz. Ďakujem, môj Bože, ďakujem. Poskočil a bežal zahasiť smäd. Veriť, že svoj cieľ nájdeme, je podstatnejšie ako to, že sa ho vyberieme hľadať. Málo kto si uvedomuje, že cesta za ním prináša mnoho prekvapení a neraz je pôvabnejšia ako samotný cieľ. Neďaleko kvapky, z ktorej sa napil, ležal dlhý vlas. Po ňom sa k nemu spúšťala jedna z jeho tisícich sestier. Zvítali sa vrúcnym objatím. Čo chvíľa sa vyšplhali do húštiny vlasov k ostatným. Potom mu brat ukázal celú jeho cestu. Bol to pohľad nevídaný. Pred ním sa rozprestieralo krásne, nahé ženské telo s bujným poprsím.
práve odpočívalo po náruživom milovaní. Na povrch prerážali kvapky potu. Dva veľké kopce sa jemne dvíhali a opäť klesali. Malý lesík za rovinkou pod kopcami rozváňal vlhkosťou vášne a hlbočina pod ním zaslúžene oddychovala. Neskúsená blžka si povzdychla a zatúžila prejsť túto krajinu aj druhý raz. Vlastne sem tam ani netušíme, aká je tá naša cesta za cieľom nádherná.